Sú tomu už 2 roky, čo sme spolu začali budovať komunitu Change for Slovakia a veľmi sa teším z toho, aká silná a pestrá partia ľudí sme sa tu zišli. Obzvlášť teraz, v koronakríze, si o to viac ceníme aj to finančné zázemie, ktoré nám prinášate, pretože vďaka vám môžeme ísť naplno ďalej a otvoríme historicky najväčší ročník Teach for Slovakia. Ďakujem vám, že nás takto podporujete a umožňujete nám zapojiť stále viac mladých lídrov a ísť na viacero škôl na Slovensku. V neposlednom rade sa teším, že popri finančnej podpore si nachádzate i čas sa s nami rozprávať o školstve, o jeho stave, o jeho riešeniach, či už na spoločných podujatiach, alebo individuálne v školách, alebo len tak na káve. Za týmito číslami sú však príbehy odvážnych a odhodlaných mladých ľudí a ich podporovateľov. Majka študovala v Košiciach, Krakove i Paríži, pôsobila na Luníku 9 i v Rwande a prihlásila sa do Teach for Slovakia. Vďaka tomu mohla priamo v teréne každodenne spoznávať situáciu a hľadať riešenia pre deti z vylúčených komunít na Slovensku. O chvíľu sa završia jej 2 roky v škole v Rokycanoch, ktoré boli obrovskou výzvou v spoznávaní a posúvaní svojich vlastných schopností. Našťastie nebola na to sama. Okrem skvelých kolegov sa mohla oprieť aj o svojich podporovateľov z Change for Slovakia. Vďaka finančnej podpore 10 z vás získala špičkové školenia podľa medzinárodnej metodiky Teach for All, ako aj osobného mentora, ktorý ju priamo v škole navštevoval a pomáhal zvládnuť náročné situácie. V neposlednom rade z vašej podpory Majka dostávala štipendium, keďže platy v školstve sú, aké sú. A okrem toho som získala povzbudenie a uistenie, že to zvládnem. Že má zmysel pokračovať aj vtedy, keď som nevládala. Žiaci zažili veselé aj inšpiratívne chvíle, keď v triede spoznávali nových ľudí, ich životné príbehy a povolania. Občas som si s podporovateľmi vyvetrala hlavu pri káve, dobrom rozhovore alebo v divadle, alebo ma potešila reakcia na e-mail či telefonát. Jedným z jej 10 podporovateľov bol aj Dano Rabina. S Majkou bol počas 2 rokov v intenzívnom kontakte a zavítal aj na návštevu do jej školy v Rokycanoch. Od prvého momentu si ľudsky i hodnotovo sadli a vždy si mali čo povedať. S Majky som mal super pocit už na prvom stretnutí, keď sme sa prvýkrát videli. A hneď vtedy mi bolo jasné, že Change for Slovakia nie je projekt, ktorý by bol iba o podpore niekoho, ale je to aj o pridanej hodnote pre toho človeka, ktorý podporuje, teda pre mňa. A to sa mi potom niekoľkokrát aj potvrdilo a hneď som si povedal, že Majka je super človek, mladá, inšpiratívna dáma, ktorá má, pevne dúfam, na Slovensku veľkú budúcnosť a ak som k tomu aspoň trošku prispel, tak si myslím, že môžem byť veľmi rád. Celý rok sme hľadali ľudí ako Majka do nového ročníka Teach for Slovakia. Z 200 prihlásených sme vybrali 30 tých najlepších, ktorí už čo chvíľa nastúpia na náš basecamp, kde ich počas leta pripravíme na to, čo ich čaká od septembra v školách. No dobré, Adel, ale tak ako ja som podporoval Majku, tak ty si podporovala Peťa Raša zo Spišského štvrtku. Áno, a zdá sa, že teraz z týchto mega zaujímavých ľudí si tiež asi vyberieme, nie? Ja si myslím, že určite. A už viete, koho budete najbližšie 2 roky podporovať vy?